17. marca sa zišli na výročnej schôzi členovia záhradkárskej osady Paseky v Holíči. Pozvanie organizátorov, okrem iných, prijali predseda okresného výboru Zväzu záhradkárov Senica i zástupcovia okresného riaditeľstva hasičského a záchranného zboru Skalica so sídlom v Holíči. Predsednička základnej organizácie Mária Trnková v správe o činnosti okrem iného skonštatovala, že za ostatné 2-3 roky prišlo k značnej generačnej obmene užívateľov a vlastníkov záhradiek, čo prinieslo omladenie novými členmi záhradkárov. V súvislosti s finančným hospodárením uviedla, že všetky peňažné prostriedky osady a súvisiace operácie sa uskutočňujú v rámci finančných zákonných vyhlášok. Ako tiež informovala, peniaze na výkup spoločných priestorov, menovite ciest v jednotlivých uličkách, sú uložené na samostatnom účte v príslušnej banke. Z tohto účtu už bola takmer celá čiastka účelovo použitá na spomínaný výkup pozemkov. K otázke vysporiadania vlastníctva pozemkov a spoločných ciest v osade predsedníčka povedala, že sa častokrát nedarí získať súhlasnú odpoveď od oslovených vlastníkov pozemkov z titulu pomerne vysoké sumy za meter štvorcový, ako aj z dôvodu komplikovanosti procesu výkupu. Napriek týmto problémom sa výbor v spolupráci s právnickou kanceláriou bude vysporiadaniu vlastníctva pozemkov naďalej venovať. Predsednička poukázala aj na ďalší problém – porušovanie zákona o životnom prostredí. Dopúšťajú sa od členovia záhradkárskej osady, ktorí v jej okolí vytvárajú nelegálne skládky odpadov. V tejto súvislosti vyzvala na zodpovednejšie správanie záhradkárov. V závere programu sa uskutočnilo odovzdávanie ocenení udelených holíckou základnou organizáciou. Poďakovanie či diplom získali 7 jej členovia za vypestované odrody ovocia či zeleniny prezentované na nedávnej výstave Horného Záhoria.